Nazda, Karol. Nie bój się. Karol, tak, ciutu. Lem tak, między nami dwomi uciami, hej? Ty si spokojny z tym, jak to z nami sztat zaobchadza. No. Nie, to jedno. Hlavne, že je čo jesť. Hej. Či? Dobre. Keľok kila krkovičky si sebe mohol kúpiť z policajného platu pred 3 rokami. 10, 12 kilo a ešte dobrý kúsisko také roztrasené pod hardliny. No vidím. A keľok kila krkovičky sebe môžeš kúpiť v súčasnej dobe? To už dávno krkovičky nekupujem. Ja už pol roka žijem na sekanej. Hej. No a ty dokedy ešte chceš tak trapiť? Nechcem. Nechcem. Karol, no tá, v tvojom prípade, ty pod zenu do toho. Kde? No však do štrajku. Originál sebe, zrobme štrajk. Zrobme sebe štrajk. Karol. Sáša, šalom, nazdar a tak ďalej. Čuj tu. Spomínajme spolu teraz. Spomínajme. Dobre, áno, máš to tam? Dobre. Kedy posledný raz ty so svojou mamičku se boli na predlženým víkende tam si kývac, jak jojo, popri tým múre na rokov, he? Už dávno nie. He? Šéfka mi nechce dať voľno. Aha. A to je normálne, hej? Že tvoja viera tak trpí. A to dokedy má tvoja viera tak trpeť? A vôbec má tvoja viera tak trpeť? Len za to, že štát na tebe rúcal salam. Co? Sáša, premýšľaj, však ty si múdry chlapec pre pána Jana. Ty si múdry chlapec. Sáša, Šani, Alexander! No, vidíš, nemšie kývaj dali. Dobre, milá. No, tá co, Marošku? Maroš, jak si má žena ružená? No, nie veľmi dobre. Nie, tá co? Co? Ale čo, nemá peniaze na tie narcisy, čo si chcela objednať vo Švajčiarsku. Je na mňa strašne naštvaná. Hej, a jak naštvaná je ružená, tá ani ty si nemáš bars fajne, nie? Miky, mám doma peklo. Ale, Maroš, ja... Vidím švetlo na koncu tunela. Ja vidím švetlo na koncu tunela a toto švetlo na koncu tunela še volá štrajk! Áno, štrajk! Štrajk, čo si sa zbláznil, však nás môžu vyhodiť z práce. Maroš, a co je horšie? Byť vyhodený zo zboru? Abo byť vyhodený zo domu? Odružený. Hm? Píš. No vidíš. Feri, takto, ako sú isté medzi nami komunikačné problémy. No ani sa nezdáš, Miky, ja idem do štrajku. Chcem byť kapitán.